Čaute pri mojom novom videu a ako už z názvu viete, tak je to moja každodenná nočná zimná rutina. Po úspechu mojej rannej rutiny, ktorú som točila ešte v lete a momentálne má okolo 500 000 views, som sa rozhodla, že teda natočím aj túto večernú a zimnú verziu. No a v tomto videu uvidíte aktivity, ktoré robím odkedy prídem večer domov, až pokiaľ idem spať. No a okrem týchto aktivít tam taktiež nájdete aj jeden recept na takú zdravú večeru a moju skincare rutinu, alebo teda výrobky, produkty, ktoré používam na večernú starostlivosť, alebo teda čistenie pleti. Myslím, že toto video nepotrebuje dlhý úvod, ale ak sa vám video bude páčiť a chceli by ste podobné videá, tak určite mu dajte like a taktiež mi môžete dole zanechať komentár, aké podobné videá by ste chceli vidieť. A to je všetko, takže poďme na video. I know the time does not stand still. Can see the world when it's spinning. Každý jeden raz po príchode domov smerujú moje kroky automaticky rovno do kúpeľne, kde si umiem ruky antibakteriálnym mydlom. Vždy keď prídem domov, musím mať pocit čistých rúk a bez toho do bytu ani nevchádzam. Po celom dni vonku a obede v reštaurácii si zvyknem doma robiť rýchle studené večere. Dnes vám ukážem krátky a jednoduchý recept na avokádovú nátierku, na ktorú budete potrebovať iba avokádo, cesnak, citrón, rajčinu a vaše obľúbené pečivo alebo jeho zdravšiu variantu. Postup je veľmi jednoduchý. Avokádo si prekrojíme na polovicu, polievkovou lyžicou vyberieme celý jeho obsah, ktorý následne nakrájame na malé časti a popučíme vidličkou. Následne pridáme citrónovú šťavu, soľ, korenie a mletú papriku alebo chili. Rajčinu si nakrájame na menšie kocky podľa vlastného uváženia a pridáme do popučeného a ochuteného avokádového pyré. Nakoniec už len pridáme cesnak podľa chuti, ktorý si teda ja strúham na väčšie plátky, aby vynikla jeho chuť, a naservírujeme na chleba. Kiež by však moja studená večera vždy vyzerala takto, pretože realita je zväčša takáto. K večeri si takto v zime zvyknem robiť ešte aj čaj z čerstvého zázvoru a klasicky, ako takmer každý z nás pri jedení, pozerám videá na YouTube. Tak schválne, kto z vás akurát večeria? Po večeri, keď už som napapaná a tým pádom aj spokojná, sa idem venovať povinnostiam, akými sú napríklad vybavovanie e-mailov, či natáčanie a strihanie videa. You got it right, but my heart is freezing cold. Sem tam potrebujem pomoc aj od môjho kolegu, spolubývajúceho a v neposlednom rade od mojej lásky. Ak sa vám páčilo, tak nezabudnite nechať like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute! Po dotočení videa prichádza tá pravá večerná rutina v podobe sprchy a starostlivosti o pleť. Začínam teda klasicky s prchou, v ktorej si aspoň čiastočne zatiaľ len vodou odstránim make-up. Neviem, či aj výbaby, ale ja teda vždy po sprche vyzerám ako nejaké uplakané dievča po rozchode z hudobného videoklipu. Po sprche sa nahodím do môjho minimal z pyžama a ešte chvíľku stalkujem sociálne siete a teda hlavne Instagram. Väčšinu make-upu odstraňujem olejovými utierkami. Následne použijem šetrnú micelárnu vodu, ktorou pleť dočistím a odstránim detailne očný make-up. Po odstránení make-upu si nad vaňou dodatočne umýjem vlasy, keďže mám v zime alergiu a nechcem šampónom dráždiť pokožku na celom tele. Pleť si finálne do hĺbky vyčistím kvalitným pleťovým gélom. Následne, keď je pleť dobre vyčistená, ju zhydratujem textilnou maskou od Garnier.
Masku aplikujem podľa návodu na zadnej strane, čo znamená, že ju bielou stranou pokladám na tvár a následne odstránim ochranný modrý film a masku vytvarujem podľa tvaru mojej tváre. Maska pôsobí 15 minút, ktoré využijem buď pri pozeraní filmu, alebo ako v tomto prípade začiatí strihania videa, ktoré som si natočila. Po 15 minútach si dám masku jednoducho dole a zvyšky masky masírujem do pleti. Pleť ostane na dotyk veľmi jemná a hydratovaná, bez použitia akéhokoľvek krému. S Peťom si z času na čas robievame aj filmové večery, na ktoré nám nachystám, priznávam, nie moc zdravé snacky, alebo inak povedané, vysypem 3 druhy čipsov do misky. Potom mi tento tuleň v mojej maske skočí do postele a zhodí výzdobu. Hodil si mi svetielka. Pred spaním, najmä večeri, keď sa mi ešte nechce spať, zvyknem vypiť Good Night Drink, ktorý obsahuje prírodné výťažky bylín a zaručí lepší spánok. Po dopozeraní filmu to namierim rovno do kúpeľne, kde si ako jednu z posledných večerných činností umývam zuby. Ako úplne posledné, čo urobím, je to, že si suché miesta na pleti a na tele natriem kokosovým olejom s prídavkom aloe vera a hneď potom sa schovám do teplej postele, odkiaľ sa pohnem za zaž ráno. No a takto prebiehajú moje klasické zimné večery. Ak by ste chceli viac takýchto videí, určite nezabudnite dať like, no a my sa uvidíme pri ďalšom videu, takže ahojte!